Viete, ako sa volá táto vec, ktorá oddeluje tri sklenené tabule od seba? Ide o dištančný alebo vymedzovací rámik. Vďaka nemu sa vytvára medzi tabuľami vzduchotesný priestor a to je presne to, čo potrebujeme. U nás používame ten najlepší na svete. Naozaj. Volá sa SwissSpacer a je schopný dlhodobo prispievať k úspore nákladov za energiu. Vďaka parotesnej a plynotesnej fólii neuniká plynová výplň medzi tabuľami skiel po celú dobu životnosti okien. To, že je najlepší na svete, nehovoríme my, ale tieto smernice. Okrem toho zabraňuje roseniu na okrajoch. Tým pádom vytvára príjemné a hlavne zdravé prostredie, pretože kondenzát na skle má za následok vznik baktérií a plesní, ktoré môžu vyvolávať choroby. Viac informácií nájdete na www.mintal.sk.